Gelem gelem lungom medromenca. Novoročný príhovor. Ani sme sa nenazdali a je tu. Všetkých vás zdravíme, ja Anna Mária Hlavenková a ja Laura Zemanová. Čas beží neúprosne a my opäť stojíme na prahu nového roka. S nádejou, že bude pre nás Rómov lepší a krajší ako rok predchádzajúci, ktorý sa práve skončil. Pre niekoho to bol rok šťastný, pre iného možno menej. Je to až také neskutočné, ale rok 2013 je minulosťou. Minulosťou, za ktorou sa dnes nejeden Róm obzrie a dúfa, že tento nový rok, rok 2014, bude ten prelomový a práve tento rok bude úžasný. Porovnať to, čo predchádzajúci rok priniesol, dal nám do vienka, ale aj naopak, v čom bol pre nás záporným či menej šťastným. Každému sa vril do pamäti iným spôsobom. Aký by to bol nový rok bez predsavzatia? Dajme si ho všetci Rómovia. Dokážme sami sebe, že sme lepší ako tí okolo nás a že za činy, ktoré konáme a budeme konať, sa nemusíme pred sebou a pred nikým hanbiť. Stalo sa už zvykom, že na začiatku nového roka si želáme navzájom šťastie. Prajeme si zdravie, pretože je potrebné k tomu, aby sme na našej ceste pred mohli kráčať bez prekážok. Želáme si úspechy v osobnom živote, práci a v medziľudských vzťahoch. A v neposlednom rade prajeme si lásku a úctu Róma k Rómovi. A práve preto, že je to pekný zvykom, ktorý sa dedí z pokolenia na pokolenie, želáme v roku 2014 všetkým Rómom dobrú pohodu, spokojnosť, radosť, pevné zdravie, veľa pracovných a osobných úspechov. Ačen derleha. A na poli vlačeka lejaka, hopa!